nechal by som ho u nás do zajtra na iske. Prípadne zajtra po obede môžeme zopakovať CT-čko. Súhlasím. Mimochodom, skvelý výkon s tým femurom. Pani Kučerová, počkajte! Tonko! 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 Už to máš za sebou. Ty moje chúďatko ubolené. Ako je na tom? Mrzí ma to, ale toto je náročnejšie ako strážiť nášho Borisa. Nebojte sa, operácia prebehla v poriadku, ošetrili sme aj povrchové zranenia. Budem musieť chodiť na rehabilitáciu, ale mal by to rozchodiť. To je dobrá správa. Teším sa, teším. Teším. Títo dvaja doktori, úžasní doktori, ti zachránili život. Keď sa vrátime domov, tak pôjdem rovno na poštu, dám výpoveď a budeme spolu doma ako dvaja dôchodcovia. Šetrite dýchom, pani Kučerová, teraz vám aj tak nič neodčíta. A čo, ja som náhodou videla v telke, ako hovorili, že na pacienta treba stále rozprávať, aby sa čím skôr prebral. Alebo sa mýlim, čo? Veď vy ste doktor, povedzte. Tomko. Tomko. Dobre, poďte, pani Kučerová, poďte. Tomko. Áno, bude v poriadku, nebojte sa. Tomko môj, Tomko. Prídete domov, určite mu tu zavrte palacinky. Áno.